Dobrý deň, ahojte, ahoj Monika. Teší ma, že tu takto s tebou dnes môžem byť, aj keď sme tu iba online, lebo nás čaká taký veľmi milý moment a ten je súčasťou práve prebiehajúceho 4. ročníka ekonomickej olympiády, ktorú organizuje INES. No a špeciálne za ekonomickou olympiádou stojíš ty a týmto ťa teda tak oficiálne privítam. Monika Budzák, riaditeľka ekonomickej olympiády. No a moje meno je Ina Sečíková a dnes sme tu hlavne preto, že spoločne rozdelíme 8 kníh. Máme totiž za sebou tie úspešné školské kola ekonomickej olympiády a tie boli teda ešte v decembri. Už aj to samotné by bolo dôvod na oslavu, no ale my o chvíľku spoznáme teda tých 8 víťazov knihy a povedz, akej knihy, Monika? Je to kniha Pokrok bez povolenia od Roberta Chovanculiaka, nášho kolegu z INES. A musím povedať, že to je naozaj vynikajúca kniha. Vidíš, Inka ju má teraz na obrazovke. A naozaj je to veľmi pútavé ekonomické čítanie a myslím si, že aj naši učitelia ju ocenia, že ak budú hľadať nejaké dobré príklady do svojej výučby ekonomie alebo do svojej hodiny ekonomie, tak určite tam niečo zaujímavé nájdu. Tak, a to bude tou pointou. Avšak nie je to len tak ľahké môcť získať túto knihu. Povedz ešte, prosím ťa, že čo bolo treba splniť, čo teda tie školy museli splniť, aby sa vôbec mohli dostať do losovania o túto super knihu? My sme sa rozhodli tento rok odmeniť učiteľov, ktorí zapoja najviac študentov v kraji, teda zapoja do školského kola ekonomickej olympiády najviac študentov. A z každého kraja vylosujeme teda jednu školu a podmienka bola, aby tieto školy zapojili 50 a viac študentov. Čiže z celého Slovenska takto túto podmienku splnilo 52 škôl a celkovo sme mali do ekonomické olympiády a zapojených 212 škôl tento ročník. Super, super. Tak to je naozaj pekné číslo. A všetkým im zatiaľ gratulujeme ešte pred tým, ako vieme, kto z nich bude víťaz, že sa vôbec sem dostali. A kým teda pristúpime k tomu losovaniu, tak sa pozrime ešte na tie veľké čísla ročníka 2020-2021, lebo tu máme opäť ďalší rekord. A na rozdiel od tých covidových čísiel, tak z týchto sa môžeme len tešiť. Tak teda, koľko tých stredoškolákov sa zapojilo do tohto ročnej ekonomickej olympiády a rovno to môžeme porovnať aj s tými predchádzajúcimi 3 ročníkmi? Tak v tomto školskom roku sa zapojilo neuveriteľných 8500 stredoškolákov do ekonomické olympiády. A je to číslo, ktoré nás naozaj veľmi teší. Ako si povedala tú peknú paralelu, že naozaj čím viac študentov, tak tým väčšia radosť. A si myslím, že nielen na našej strane, ale aj na strane našich fanúšikov, ktorí ekonomickú olympiádu sledujú a držia nám v tomto palce. No a čo sa týka nejakého porovnania s predošlými ročníkmi, tak my sme ekonomickú olympiádu spustili na sklonku roka 2017. Prvé školské kola sa konali v januári 2018 a vtedy sme oslovili 4000 stredoškolákov. Čiže naozaj nám to každým rokom pekne rástlo. V druhom ročníku to bolo 5300, v treťom ročníku to bolo 6500 a teraz sme spravili zasa o trošku väčší skok a dokázali sme prilákať o 2000 stredoškolákov viac ako minulý ročník. Čiže naozaj sa tomu veľmi tešíme a na tomto mieste sa chcem poďakovať hlavne pedagógom, ktorých budeme vlastne aj teraz vyberať, za to, že dokázali nadchnúť svojich študentov, aby sa zapojili do našej olympiády a za to, že naozaj sa venujú ekonomii, lebo si myslíme, že je dôležité budovať ekonomické povedomie alebo teda rozširovať ekonomické vedomosti už v skorom veku a už aj medzi stredoškolákmi a tínejdžermi. Hej, určite áno, že bez tých učiteľov vieme, že celá tá aktivita je o niečom úplne inom a vďaka naozaj takto aktívnym učiteľom je to super príležitosť pre všetkých stredoškolákov. Keď teda o nich hovoríme a povedala si naozaj ten, alebo opísala si veľmi pekný rast toho, ako sa študenti postupom týchto ročníkov zapájajú, tak koľko je to dokopy? Vieme také číslo, že koľko sa ich zapojilo dokopy za všetky zatiaľ tie 4 ročníky?
Tak dokopy už to je viac ako 24 tisíc študentov. Tak samozrejme, že máme študentov, ktorí sa zapájajú každý rok, že začali niekedy v prvom ročníku a teraz sú vlastne maturantmi a už ekonomickú olympiádu si odskúšali vlastne po štvrtý krát. Ale napriek tomu nás toto číslo veľmi teší, lebo naozaj 24 tisíc je neuveriteľné a vôbec sa nám ani nesnívalo, že o 4 roky budeme mať taký veľký dosah. Tak sa tešíme na 100 tisíc. Ale vrátim sa k tomu aktuálnemu ročníku. Koľko teda z tých viac ako 8500 stredoškolákov postúpilo do krajských kôl, ktoré nás ešte len čakajú? Čo museli aj splniť na to, aby sa tam mohli prebojovať? Tento ročník sme boli trošku donútení sprísniť podmienky postupu do krajského kola. Prvý dôvod bol ten, že naozaj opäť nám stúpal aj počet súťažiacich a teda mali sme ich výrazne viacej ako minulý ročník. Ale druhým dôvodom, takým tým menej radosným, je práve aj pandémia. Nevieme úplne ešte, ako presne budú prebiehať krajské kola, respektíve budú trošku organizačne náročnejšie tým, že budeme musieť dodržiavať nejaké obmedzenia. A preto sme vlastne aj tie podmienky trošku sprísnili. Dokopy teda postupuje do krajského kola 348 študentov z celého Slovenska. No a podmienky, ktoré museli splniť, sú tie, že automaticky postupovali všetci súťažiaci, ktorí mali 80% z testu školského kola alebo viacej, s tým, že za jednu školu mohlo postúpiť maximálne 10 študentov. A potom sme vlastne odstupňovali možnosť postúpenia podľa toho, že koľko bodov získal ten daný súťažiaci. Ak napríklad škola mala najlepšieho súťažiaceho, ktorý dosiahol napríklad 72%, tak už mohli postúpiť z jednej školy iba maximálne dvaja a podobne. Čiže v podstate z každej školy dostal šancu na postup súťažiaci, ktorý získal 60 a viac percent. A takto sme to potom odstupňovali, ten počet, podľa toho, že ako úspešní boli súťažiaci za tú danú školu. Jasné, ako majú konkurenciu. No, není to vôbec jednoduché určiť tie podmienky, ale myslím, že sa to podarilo naozaj pekne a že to každý bude vnímať ako férový postup, lebo je naozaj dobre prepracovaný, už ako si ho opísala. Mm-hmm. A keď sa teda rozprávame o tej úspešnosti, bol aj niekto taký, ktorý z tých 25 otázok mal všetky správne? Tak každý rok ich je extrémne málo. Tento rok by sme mohli povedať, že máme taký rekord, lebo sme mali z celého Slovenska až dvoch súťažiacich, ktorí mali 100% testu školského kola. Čiže naozaj tie otázky sú robené tak, aby neboli úplne najjednoduchšie, lebo naozaj chceme vybrať tých najlepších mladých ekonomov a ekonomky z celého Slovenska. No a každý rok to bolo teda v minulosti tak, že bol maximálne jeden súťažiaci a tento rok máme dvoch. Jeden je teda z Prešovského kraja a druhý súťažiaci, ktorý získal 100% v školskom kole, je z Nitrianskeho kraja. Wow, no úžasné. Gratulujeme im ohromne, lebo naozaj, ako hovoríš, vôbec to nie je ľahké vyplniť tie otázky správne. Tak. A keď ešte zostaneme pri tých najúspešnejších, títo dvaja tajomní študenti, tak tí aspoň takto anonymne sa môžu radovať, že boli naozaj jediní dvaja, ktorí boli najlepší. Ale keď to rozložíme na regióny, alebo teda lepšie povedané na konkrétne kraje, tak ktorý z tých našich slovenských krajov má nejaké také najlepšie magické čaro, že prilákal aj do ekonomickej olympiády najviac študentov? Mm-hmm. Tak tento rok to bolo celkom také tesné východňarské derby, lebo najviac študentov zapojil Prešovský a Košický kraj. Ale víťazstvo musíme pripísať Košickému kraju, lebo prilákal o troch študentov viac ako Prešovský kraj. Tak to bolo tesné. Veľmi, veľmi tesné bolo to. Keď sa nemýlim, tak to bolo 1718 študentov versus 1721. Čiže toto sú naše najvyššie čísla. Naozaj ten rast tento rok bol aj naozaj veľmi cítelný, aj keď sme si to porovnávali s číslami z minulých ročníkov. Ale veľmi dobré čísla mal napríklad aj Žilinský kraj, ktorý zapojil vyše 1500 študentov a podobne. Ale na tomto mieste treba povedať aj, že čo sa týka nejakej populácie v jednotlivých krajoch, tak tiež tam máme nejaké rozdiely, čiže Prešovský napríklad patrí k najľudnejším krajom, čiže očakávame, že tam budú aj tie čísla do tej ekonomickej olympiády trošičku vyššie.
A naopak možno taký potenciál rastu vidíme v Banskobystrickom kraji a v Nitrianskom kraji. Čiže ak nás pozerajú nejakí učitelia z týchto krajov, tak určite ešte pozbudzujeme, aby zapojili viacerých študentov a aby pomohli aj posunúť čísla vo svojom kraji trošku vpred. Tak, to určite držíme palce a hlavne napríklad môj pôvodný kraj je Banskobystrický, takže Banská Bystrica pridajte. Nech môžeme súťažiť ešte viac. Moje zase prešovský, takže ja sa za tie čísla ešte o to viac teším. Akože je trošku taký svoj lokal patriotizmus, ale tak samozrejme tým, že vlastne tú olympiádu organizujeme, tak by som rada videla ten raz aj inde, takže presne. Nakopnúť ešte. Takže držíme všetkým palce. No ale aby som to už teda ďalej nenaťahovala, hoci všetky tie čísla sú podľa mňa naozaj veľmi zaujímavé, tak ale to, prečo sme teda hlavne tu, je to losovanie, tak ideme na to? Poďme na to. Tak ja zase dielam svoju obrazovku, kde mám veľmi sofistikovaný spôsob losovania cez excelovské makro. To ma úplne dostalo. No, našla som si taký návodík, že ako to tak spraviť, aby nám to náhodne vygenerovalo tú školu, aby nám vygenerovalo náhodne jednu školu z každého kraja, ktorej teda odozdáme tú našu slavnú knihu Pokrok bez povolenia. No a Inka, ty mi vlastne môžeš diktovať, že s ktorým krajom mám začať a ja budem postupne hlosovať. Áno, super. No, ako môžete vidieť, naozaj je to nádherná robota. A tak teda poďme podľa ABCD. Začneme tým bratislavským krajom. Tak to mám rovno tu. Tak ako vidíme, vlastne tri školy splnili to kritérium, že zapojili 50 a viac študentov z celej školy, čiže môžem rovno kliknúť na losovanie a chvíľka na 5 nás bude sprevázať, kým nám povie generátor, že ktorá škola získa víťaznú knihu. Myslíš, že budeme... už to máme. Tak je to Stredná priemyselná škola stavebná a geodetická na Drieňovej ulici v Bratislave. Paráda. Veľká gratulácia. Vynikajúce. Poďme teda na ďalšieho šťastlivca, alebo ďalšiu šťastnú školu, ktorá môže osláviť z toho Banskobystrického kraja. Tak, ja iba stručne zhrniem, máme dve školy, ktoré splnili túto našu podmienku 50 a viac študentov. Ja som ich tu dvakrát nakopírovala, aby nám naozaj ten systém až príliš tak nepreblikoval, aby to išlo trošku rýchlejšie, takže klikneme na losovanie. Ja možno ešte dodám, že v Banskobystrickom kraji sme mali tento rok zapojených 400 študentov a v tých posledných ročníkoch nám to tak trošku stagnuje, čiže boli by sme veľmi radi, ak by sa nám podarilo trošku nakopnúť tie čísla aj v tomto kraji. No a máme tu ďalšieho víťaza. Neviem, či ho aj ty vidieš, chceš ho teraz tým vyhlásiť? Veľmi rada. Takže za Banskobystrický kraj gratulujeme Strednej odbornej škole hotelových služieb a obchodu na Jabloňovej ulici. Vo zvolenie, gratulujeme. Veľká gratulácia. Tak je to tam. Možno aj toto môže motivovať nielen študentov viac sa zapojiť, lebo okrem toho, že toto je síce taká pekná čerešnička, tak samozrejme zapojenie sa do tej ekonomickej olympiády so sebou nesie naozaj taký ten komplexný balík rôznych skúseností, ktoré študenti môžu mať. Takže určite pozývame. Tak. Košický kraj. Košický kraj, tak tu vidíme 12 škôl, ktoré splnili naše kritérium, takže klikneme na losovanie a počkáme si na chvíľku na Peťa. Na Peťa je na obidvoch stranách. Vidíme tu veľa škôl z Košíc, až teraz to všímam, že z akých miest vlastne sú. A môžeme zagratulovať súkromnému gymnáziu Katkin Park v Košiciach Západ. Takže veľká gratulácia. Gratulujeme. Pokračujeme ďalej po Slovensku. Nitra. Takže tu splnili tri školy naše kritérium. Tak poďme na to. Kto to bude? Levice, Topolčany alebo Nové Zámky. Tak kto vyhrá tento súboj? A
tak môžeš teraz ty vyhlásiť. A máme to teda tu. Víťazom sú Topoľčany a konkrétne Gymnázium Topoľčany na ulici 17. novembra. Takže gratulujeme veľmi. Gratulácia a príjemné čítanie vopred. Áno. A kniha sa dá aj požičiavať, to je tiež výborné. Tak, tak. No, ideme do môjho rodného kraja, Prešovského kraja, kde splnilo podmienku našej súťaže 10 škôl, takže pomená to. Takže Humenné, Poprad, Prešov a Vranov nad Topľou. To už je zaujímavejšie, keď tu máme takú väčšiu konkurenciu. Tak, tak. Ideš na to? Musíš ty, je to Prešov. Ja Prešov, no dobre, tak idem ja. Takže knižku Pokrok bez povolenia v Prešovskom kraji ona získava učiteľ z gymnázia Jana Adama Rajmana na Múdroňovej ulici v Prešove. Gratulujeme. Gratulujeme. Prešov prekonal Humenné. No a ideme do Trenčianskeho kraja. Poďme do neho. Ideme. Tri školy z Trenčína a jedna z Prievidze. Ten Trenčín vyzerá byť taký silný, keď je tam trikrát. Tak, tak. Ale víťazom sa práve stáva Prievidza. Obchodná akadémia v Prievidzi. Gratulujeme. Gratulujeme. No, ideme ďalej. Čiže z Trenčína sa presúvame do Trnavy. Tak tu 5 škôl splnilo naše podmienky súťaže a tuto je naozaj každá škola v inom meste, keď dobre pozerám. Áno, áno, a ja na to pozerám, že je to také pestré. Do Veľkého Medera sme sa chodievali kúpať, keď som bola malá. Tak potrebujeme Veľký Meder, ale náš tentokrát vygeneroval generátor a bude to škola v Seredi, čiže Obchodná akadémia Sered na Mládežníckej ulici. Gratulujeme. Gratulujeme. Tak a ak sa nemýlim, tak posledný kraj máme pred sebou, že? Tak, tak. Takže Žilinský kraj, kde naše podmienky súťaže splnilo až 13 škôl. Pekné. Na losovanie. Opäť vidíme. A nikto neskončí pri dvoch mestách. Takže Tvrdošin, Liptovský Mikuláš, Námestovo, Kysucké Nové Mesto, Dolný Kuby, naozaj veľmi pestré a môžeš vyhlásiť nášho víťaza v tomto kraji. A teda 8. pokrok bez povolenia sa stáva, alebo naopak, jeho držiteľom sa stáva súkromná spojená škola Eduko v Námestove. Takže po 8. raz gratulujeme. Gratulujeme. A ja sa k tebe vrátim. Takže vidíme sa už. Dúfame, že všetko technicky späť. Áno. Je v poriadku. Super. Tak sa z virtuálneho prostredia sme naspäť v ďalšom. Tak, tak. Super, no tak naozaj veľká gratulácia všetkým. Veríme, že naozaj to čítanie bude pútavé, lebo ja teda musím povedať, že síce som celú knihu neprečítala, a Robovi to ešte nehovorte, ale tie časti, ktoré som čítala, tak naozaj sú veľmi pútavé a je to vec, ktorá je zaujímavá naozaj nie len čiste z nejakého ekonomického hľadiska. Takže naozaj, tešíme sa s vami. Rozhodne, aj za seba môžem povedať, že to je naozaj veľmi dobré čítanie a túto knižku číta dokonca aj moja 65-ročná mama, ktorá stále hovorí, že musí si ju tak naukovať po častiach, lebo tie príbehy sú naozaj veľmi, veľmi zaujímavé a chce si ich tak dobre pamätať, takže vždy mi hovorí, že ja to musím vždy iba po častiach, aby som to mala lepšie v pamäti. Tak, ešte aj multigeneračná, to je super. Tak, tak. No výborne, tak máme to za sebou a možno ešte na záver, už si síce hovorila v úvode o tých krajských kolách, máme ešte čo dodať, pár možno nejakých informácií, ktoré už teraz vieš posunúť ďalej, že čo vieme, že ako to asi bude vyzerať a kedy zhruba sa budú tie krajské kolá konať? Mm-hmm. Všetky informácie potom získajú od nás samozrejme zaregistrovaní učitelia aj e-mailom, ale teraz už môžeme povedať to, že vlastne tie klasické krajské kola budeme musieť trošičku presúvať, že nebude to prebiehať presne tak, ako sú zvyknutí učitelia z tých minulých ročníkov, že osobné krajské kola na pôde univerzít v priebehu februára. Krajské kola tento rok sa budú konať až v marci,
A pokiaľ sa situácia nejako radikálne nezlepší, tak rátame s tým, že sa budú konať online. Mierne nás to mrzí, lebo naozaj aj my sme veľmi radi, keď sa môžeme s učiteľmi a študentmi stretnúť v jednotlivých krajoch aj osobne, ale žiaľ, asi nám to tá pandémia tento rok úplne neuľahčila. Ale teda veríme, že napriek tomu ten zážitok z tej olympiády bude a že študenti ako aj učitelia si z toho odnesú čo najviac dobrého a čo najviac užitočného. Takže toľko informácií asi na teraz ku krajským kolám. Hej, hej, super. No, budeme samozrejme dúfať, že situácia sa bude vyvíjať čo najpriaznivejšie a ak, tak aspoň teda to celoslovenské finále, že by mohlo byť už naozaj tej prezenčnej forme. Tak super. Tak na vlastne finále sa tešíme a dúfame, že teda sa tam uvidíme. Určite, hej. Pozdravujeme teda ešte raz všetkých a gratulujeme. No a tešíme sa do tých krajských kôl. Tak, tak. Gratulujeme všetkým ešte raz a ďakujeme za zapojenie sa do ekonomickej olympiády a budeme sa tešiť na osobné alebo aj virtuálne stretnutia s vami.